Ahojte. Takže riešenie kvadratickej rovnice. Mám kvadratickú rovnicu minus x na druhú plus 4x plus 5 sa rovná 0. Napíšem si, čomu sa rovnajú koeficienty. Koeficient a je vždy číslo so znamienkom pri premennej x na druhú. Čiže v našom prípade minus 1. Bčko bude číslo pri x, čiže 4. Cčko bude všetko ostatné, čiže to bude číslo 5. Diskriminant označuje sa dčkom, vypočítam podľa vzorca b na druhú minus 4 krát a krát c. Dosadím si za premenné koeficienty, čiže budem mať 4 na druhú minus 4 krát, tu na pozor, ačko je minus 1, čiže musím dať do zátvorky minus jednotku, krát cčko je 5. To sa rovná 4 na druhú je 16, mínus a mínus mi dá plus a vynásobím 4 krát 1 krát 5 je 20. Že diskriminant mi vyjde 36. 36 vlastne sa dá pekne z hlavy odmocniť. To je 6. Hej, čiže vychádza veľmi pekná rovnica. Napíšem si x1 čiarka 2. Prečo 2? Keď diskriminant je väčší ako 0, počet koreňov je 2. Dám zlomkovú čiaru a napíšem minus b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. Hej, to je vzorec pre x1 a x2. Dosadím si hodnoty. Za bčko si dosadím štvorku, čiže bude minus 4. Napíšem plus minus odmocnina z 36. A ačko je minus 1, čiže bude minus 2. To ešte vyčíslím. Hej, napíšem si tu na bok. Čiže to sa rovná minus 4 plus minus 6 lomeno minus 2. Teraz, aby som sa nepomýlil, tak dám rozbočku. Raz bude s pluskom, raz bude s mínuskom. Čiže hore bude minus 4 plus 6 lomeno minus 2. Minus 4 plus 6 je 2, deleno minus 2 je minus 1. A teraz idem na mínusko. Minus 4 minus 6 lomeno minus 2. Hej, to si ešte môžem dať do krúžku, aby ma to nemýlilo. Minus 4 minus 6 je minus 10, deleno minus 2 je 5. Hej. Mohol by som urobiť skúšku správnosti, ale sa mi nechce. Verím si, tak napíšem korene rovnice, veľké K sa rovná množinová zátvorka minus 1 čiarka 5. Koniec zátvorky. Môžem tu dať ešte bodkočiarku. To je všetko.